Greta Thunberg, Lionel Messi, Sheldon Cooper, Saga Noren a mnoho, mnoho ďalších skutočných alebo fiktívnych osobností. Všetky spája jediné. Majú Aspergerov syndróm. To znie ako celkom fajn diagnóza, vďaka ktorej sú geniálni a úspešní. Ale je to skutočne tak? Vítajte pri novom vlogu. Aspergerov syndróm patrí medzi poruchy autistického spektra a rovnako ako aj ostatné formy autizmu má trojicu príznakov. Bližšie mi o nich povedala Julia Diteová, ktorá s autistami a ľuďmi s Aspergerovým syndrómom pracovala 3 roky v projekte Autisti v práci. Tak u Aspergera je to práve to, že je tam deficit v komunikácii, avšak nie je to také, že by oni nevedeli rozprávať, ale skôr tá komunikácia ich je taká trochu iná. Buď tak, že hovoria veľmi, veľmi veľa na svoje obľúbené témy, nepustia k slovu toho ich komunikačného partnera a podobne, používajú nejaké také ako keby ťažké formulácie niektoré, ktoré možno znie tak ostrbato. Potom je to sociálna interakcia. Sociálna interakcia myslená v tom zmysle, že majú problém napríklad s nadväzovaním vzťahov, či už v detstve alebo v dospelosti. Skôr, keď sú napríklad takí tínedžeri, tak skôr sa bavia buď s malými deťmi, ktorí ako keby nevedia tak úplne prekuknúť, alebo zase naopak s dospelými, ktorí vedia viac akceptovať tú ich odlišnosť. No a potom tá tretia, toto akože tretie ich narušenie, alebo tá oblasť, ktorá je tretia ako keby tak narušená oproti bežným ľuďom, tak sú to záujmy. A to sa prejavuje v tom, že majú záujmy, ktoré sú veľmi špecifické a veľmi vyhranené. Možno ste už počuli, alebo ste stretli s tým, že Aspergeri majú radi vesmír alebo superhrdinov alebo podobné. Každý má niečo iné svoje, ale naozaj je to v tom, že je to nejaký záujem, niečo, čomu sa veľmi dlho venujú, o čom môžu hodiny rozprávať, o čom možno majú v byte plno takých vecí a podobne. Takže to sú vlastne taká tá triáda. Na ulici ich však rozpoznať nemusíte. Skôr vám budú pripadať nevychovane, pretože sa nepozerajú do očí, nevedia čítať emócie, nechápu humor a metafory, príliš dbajú na pravidlá, alebo sú precitlivé na zvuky a pachy. Rovnako však môžu byť aj tichí a utiahnutí. Konkrétne prejavy sa vždy líšia od človeka k človeku. Oproti iným diagnózam však stále dokážu pomerne dobre fungovať v bežnom svete a preto je Asperger vnímaný aj ako najľahšia forma autizmu. Ale zase na druhú stranu pre prežívanie tých ľudí je možno najťažšia, pretože oni si uvedomujú ten svoj deficit, uvedomujú si, že ako sú na tom, že možno nemajú kamarátov alebo v niektorých tých situáciách sa im nedarí, že v práci možno majú zlé vzťahy, že sa tak nevedia vyznať, že možno robia nejaké také tie spoločenské fopa, tak častokrát môžu naozaj upadnúť až do takej nejakej možno aj depresie, že si oni si to veľmi dobre vedia uvedomiť, aj keď sa snažia sa to kompenzovať a nevždy sa im to darí. Rovnako je to aj s ich údajnou genialitou. Nadpriemerné IQ je skôr výnimkou. Dôvodom, prečo sa tak javia, je, že sa svojim záľubám venujú veľmi dôkladne a majú zmysel pre poriadok, systém a vzorce. Oni môžu byť v jednej oblasti veľmi dobrí, napríklad v tých počítačoch, ale ako keby, keď sa vsadí iba na tú jednu kartu, budú sa venovať iba tomu, tak nebudú vedieť fungovať v tom bežnom svete. Pretože keď aj by chceli robiť v nejakej takej, ja neviem, IT-čkárskej firme alebo niečom, tak je dosť pravdepodobné, že tam budú musieť fungovať s tými kolegami. Okrem toho sa budú musieť do tej práce nejako dostať, budú musieť, ja neviem, byť schopní nájsť sa v nejakej spoločnej jedálni, čo môže byť takisto problém. Takisto budú musieť mať nejaké šéfa alebo nadriadeného, ako tak hypoteticky, s ktorým budú musieť komunikovať. A toto sú veci, ktoré môžu byť pre nich veľmi ťažké. V prípade, že je pre nich naozaj náročné fungovať v spoločnosti, sa často stáva, že nedokončia školy a majú problém nájsť si prácu či iné uplatnenie. Takže sa môže stať, že sú doma s invalidným dôchodkom, ak sa im ho teda podarí aj vybaviť, pretože to nie je také postihnutie, ktoré bolo vnímané ako nejaké veľmi závažné. Takže môže sa stať, že sú doma, že sú izolovaní, že sú poprípade s rodičmi. Čo teda s tým? Na jednej strane je to zodpovednosť aj ich samých alebo ich okolia,
aby trénovali, ako fungovať v spoločnosti a vedeli reagovať na rôzne sociálne situácie. Ale veľa môže spraviť aj širšia verejnosť, napríklad v zamestnaní, čo je aj cieľom projektu Autisti v práci. Ako základom asi ako u všetkých nejakých postihnutí je tolerancia. A nám sa napríklad v tom projekte veľmi osvedčilo to, keď sme prišli do firmy, kde mali pracovať a sme im porozprávali konkrétne o tom, ktorom našom klientovi, o tom, čo zvláda, čo nezvláda, v čom je dobrý, v čom možno treba trošku pomôcť. A vytvorili sme mu také pracovné prostredie, v ktorom bol v poriadku. A keď si mal plniť tú prácu, tak boli vlastne spokojné obidve strany. Pretože autisti a aspergeri, teda konkrétne, keďže sa bavíme o nich, oni sú v tej svojej práci naozaj veľmi svedomití. Ak im poviete, že sprav toto a toto, tak oni nemajú ani tendenciu nejako sa zašívať alebo sa nejako zľahčovať. Proste tú svoju prácu si vždy spravia. To, že má niekto problémy v spoločenskej oblasti, totiž ešte neznamená, že nemôže dobre plniť svoje úlohy a byť nielen dobrým zamestnancom, ale možno aj dobrým kolegom. Stačí len trochu prispôsobiť podmienky, komunikovať a všetko sa dá. A to, že sa nám niekto javí ako génius, taktiež neznamená, že je v živote šťastný. Preto buďme tolerantní, trpezliví a láskaví. Možno aj on potrebuje našu pomoc. Ďakujeme, že ste si pozreli tento vlog. Ak máte Aspergerov syndróm alebo zažívate nepochopenie zo strany okolia, neváhajte nám napísať na dobrú linku. Radi sa o tom porozprávame a nájdeme riešenia vašej situácie. Ak by ste chceli prispieť na naše fungovanie, darovací formulár nájdete v dolnej časti našej stránky. Každý jeden príspevok je pre nás dôležitý. Ďakujeme a nezostávajte sami.